Ahojte, mám nový recept a tento raz to bude zapekaná omeleta, ktorá má naozaj na míle ďaleko od tej klasické raňajkovej omelety, ktorú asi všetci poznáme. Toto bude skôr vydatnejší obed alebo večera a nebude to ani celkom verná frittata, známa skôr z talianskej kuchyne. Suroviny tento raz mixujte podľa vlastného gusta, akurát, že okrem vajec a syra nepodceňujte jednu základnú vec a to sú bylinky. Nech sú čo najčerstvejšie a nech ich je čo najviac, pretože práve vďaka bylinkám v závere získame tú nadýchanú a ľahkú chuť. Takže to nakoniec možno nebude ani zapekaná omeleta, ale taký pečený, voňavý bylinkový koláč. Poďme na to. Rúru predhrajeme na 200 stupňov. V panvici s rozpusteným maslom asi 3 minúty na miernom plameni opečieme najemno pokrájanú zelenú cibuľku. Potom pridáme pokrájanú červenú papriku, štiplavú papričku alebo chili a nadrobno posekaný cesnak. Opekáme pár minút, kým sa chute prepoja a potom do základu vsypeme aj hrnček zeleného hrášku a menšiu brokolicu, ktorú vopred umyjeme a rozoberieme na menšie kúsky. Občas premiešame a opekáme približne 8 minút. V mažiari spojíme lyžičku soli, štipku čierneho korenia a kávovú lyžičku rasce. Do vyšľahaných vajec prilejeme smotanu a nakoniec vsypeme aj pripravenú zmes korenín. Bylinky sú pre tento recept najdôležitejšie. Ja som použil šalviu, bazalku, petržlenovú vňať, metu a oregano. Všetky spoločne pokrájame a pridáme do panvice so zeleninou. Syr nahrubo postrúhame a takisto na chvíľku pridáme do panvice. Premiešame a ihneď zalejeme pripravenou zmesou vajec, smotany a korenín. Panvicu na 5 minút prikryjeme na miernom plameni, kým omeleta začne tuhnúť. Potom ju odkryjeme a na štvrť hodinu vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov. Po upečení necháme omeletu 10 minút odpočinúť, mierne vychladnúť a potom môžeme krájať. Ak ju chcete podávať studenú, či zabaliť so sebou na piknik alebo na túru, nechajte ju celkom vychladnúť priamo v panvici, až potom nakrájajte a skladujte v chladničke. Výborne sa kombinuje s paradajkovým či uhorkovým šalátom. Horúcu alebo studenú. Ja dúfam, že zapekanú omeletu si vychutnáte aj u vás doma. Suroviny aj celý recept sa nachádza opäť pod týmto videom, ktoré vzniklo ako inak v spolupráci s kuchyňou Lidla. Takže nebuďte konzervy, o tom, že si treba variť, vás rád presvedčím aj na budúce. Dobrú chuť!